Na Mikulášskom námestí v Trnave sa konala tlačová konferencia kandidáta na primátora Trnavy Rastislava Mráza. Volebný program, ktorý na nej predstavil, má názov Skutočné riešenia pre naše mesto. Jeho prioritami sú doprava, kvalita života občanov a rozvoj mesta. Predstavil aj základ tímu kandidátov na poslancov mestského zastupiteľstva za svoj klub. Na tlačovej konferencii okrem iného zaznelo. Volebný program, ktorý sme pripravili pre komunálne voľby v Trnave v novembri 2018 je rozdelený do troch základných kapitol. Je to kapitola mobilita, alebo inak povedané doprava, kapitola kvalita života a rozvoj mesta. Ako som už spomínal na prvom stretnutí s vami, gro našich projektových a programových aktivít chceme smerovať práve do oblasti dopravy, ktorá nám vychádza ako dlhodobo najproblematickejšou časťou aktivít a programu mesta. Túto našu kapitolu mobilita sme rozdelili na 5 samostatných častí: chodci, cyklisti, nové cesty, mestské autobusy a parkovanie. V oblasti cyklistiky chceme, aby v najbližších 4 rokov boli prepojené všetky mestské časti s mestom Trnava. Chceme vytvoriť aj cyklotrasu z Kamenného mlyna do lesoparku Štrky. A v oblasti bike sharingu sa chceme zamerať na požičiavanie elektrobicyklov. Čo sa týka nových ciest, máme ako základnú úlohu nášho volebného programu urýchlené vybudovanie južného obchvatu. Ako základný alternatívny dopravný nástroj považujeme mestskú autobusovú dopravu. Teda našim cieľom je zefektívniť mestskú autobusovú dopravu takým spôsobom, aby sme zlepšili trasovanie a zvýšili jej frekvenciu a samozrejme aj rozsiahlym marketingom zabezpečili to, aby bola efektívnejším nástrojom prepravy pre čoraz väčšie penzum obyvateľov mesta. Za týmto účelom sme ochotní ponúknuť pilotnej prevádzke obyvateľom aj bezplatnú mestskú autobusovú dopravu. V oblasti parkovania považujeme za podstatné, aby sa vybudovali minimálne 2 parkovacie domy, a to parkovací dom na Halenárskej alebo pri obchodnom dome Jednota a Halenársky dom na parkovací dom na Hlinách. Ďalší bod alebo kapitola nášho volebného programu je kvalita života. Tu chcem podčiarknuť predovšetkým situáciu v mestskej poliklinike. Viete, že to státie od 2:30, od 3:00, od 5:00 ako na ktoré ambulancie už dneska zásadne nezodpovedná požiadavkám 21. storočia na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Čo sa týka priestorov pre voľný čas, chceme v budúcom období, aby sa zainvestovalo predovšetkým do obnovy lesoparku Štrky, ale tiež do obnovy Ružového parku, námestia SMP, či spoločného plánovaného parčíka so samosprávnym krajom pri synagóge. Na každom sídlisku plánujeme vybudovať bezpečné, teda ohradené venčoviská pre našich štvornohých miláčikov, pre psov. V oblasti podpory rodiny a mládeže máme záujem o to, aby vznikali nové voľnočasové centra pre deti a mládež, pokiaľ to bude možné na každom sídlisku nášho mesta. V oblasti športu sa zasadíme o urýchlenú rekonštrukciu mestskej športovej haly, aby bola dôstojným stánkom nielen pre šport, ale aj pre kultúrne podujatia, ktoré sa v ňom konajú. Posledná kapitola nášho volebného programu sa týka rozvoja mesta. Tu chceme sa zamerať predovšetkým na vytváranie podmienok pre firmy, ktoré prinesú pracovné miesta s vyššou pridanou hodnotou, aby naši občania nemuseli cestovať za týmito pracovnými príležitosťami do Bratislavy a do iných regiónov. A chceme intenzívnejšie a strategickejšie sa pozrieť na problematiku cestovného ruchu, a to predovšetkým z pohľadu rozvoja putnického, kongresového a eventového turizmu. Čo sa týka problematiky transparentného úradu, chceme obnoviť deň otvorených dverí na Trnavskej radnici a zabezpečiť pravidelné mesačné stretnutia primátora mesta s obyvateľmi v mesačnej rotácii podľa jednotlivých mestských častí a samozrejme pravidelnú online hodinku s primátorom. KDH v Trnave tak oslovilo predovšetkým ľudí, s ktorými chceme spraviť koalíciu, s Trnavčanmi, ktorí zdieľajú naše hodnoty, tie, ktoré vyznávame, s ktorými
sme prítomní v politike, osobitne tu v našom meste. A naša súčasná kandidátka bude zahrňať tak politických kandidátov z hnutia KDH, ako našich kolegov z poslaneckého klubu SDKU, s ktorými sme sa dohodli. Ale predovšetkým to budú hodnotní obyvatelia mesta, ktorí majú za sebou nejaký životný príbeh a sú ochotní ponúknuť svoje služby a svoje ruky a svoj do služeb mesta a jeho obyvateľov. Za nás môžem už dneska povedať, že týchto ľudí bude na našej kandidátke prevaha.